Takže vidím, že si klikol na toto video, lebo sa ti už stala taká situácia. Začala hodina, učka prikáže, aby ste si vyťahli učebnice, ktorú nemáš, pretože tvoje baliace skilly sú úplne tragické. Ale nemaj boja, dnes ťa naučím, ako sa pripraviť do školy ako profík, takže ako ja. Rozumíš? Takže najprv si ukážeme rozvrh hodín. Príkladový, lebo tak málo hodín nemajú ani školkári. Aj tak nie som dostatočne platený na to, aby som robil dajaký poriadny rozvrh. Takže povedzme, že sa chceš pripraviť na pondelok. Posledná hodina je anglický jazyk. Pred anglinou je matika a pred matikou je slovenský jazyk. A presne v takom poradí sa chceš zbaliť, lebo ak sa tak pripravíš, nebudeš mať len istotu, ale ani nemusíš v škole 300 rokov hľadať zošit, lebo každý jeden máš poradí, jak idú hodiny. Takže zabiješ dve muchy jednou ranou. A to sa vyplatí! A teraz, dámy a páni, poďme si ukázať názorný príklad. Začiatok sloviny, koniec sloviny. A teraz si všimnite, ako som dal zošit dozadu. Vďaka tomu, že som ho vyradil, zrušil som časť hľadania ďalšieho zošita, takže hej, koniec matiky. Začiatok angliny, koniec poslednej hodiny a uciekaj domu. Dobre, možno si teraz myslíš, že si úplne pripravený, ale nezabúdaj, ty nejdeš do školy sa učiť, ale zjesť desiatu. Potom nejaká tá extra literatúra na čítanie. Potom, aby si... Počkaj, čo? Nejaké tie vreckovky, vedie september, čo skoro bude zima, spolužiak vedľa už má sopliky, že môžeš ho zachrániť alebo aspoň seba, nikdy nevieš. Radšej to so sebou ťahať, jak potom to ľutovať. Nožnice na nejaké pekné školské účesy. Ohľadom na radia postačí pero na písanie, ceruzka na jednoduché kresby po zošite a iné pero než modré na zvýraznenie dôležitých vecí. Viem, že dievčatá, ktoré majú celý ateliér, to nepochopia, ale áno. Tieto tri veci stačia. Alebo moje zobrať náhradné pero požiče spolužiakom, spolužiačke pre seba, ale to je čisto optional. Čisto. Nejaké random karty, aby nebola nuda a hlavne dávať pozor na učky a riaditeľov, lebo oni karty nemajú radi. Nemajú v láske. A hej, to by asi bolo všetko typu to proste musíš mať. Ďakujem, že si dopozrel túto blbosť až do konca. Daj like, koment, ktoré mi pomôžu, hlavne ten odber, lebo ťaháme to na 200 subs a hej, ja som Matthew, toto je posteľ a ja idem spať. Sebi ruke Clintone, gospodine žuti, ne diraju srpsku zemlju, bolje ti je čuti. Sebi ruke Clintone, gospodine žuti, ne diraju srpsku zemlju, bolje ti je čuti.